Komínový systém Safety Fire je trojzložkový komín zhotovený z plášťových tvárnic z ľahkého betónu, komínovej izolácie a šamotových vložiek priemeru 140, 160, 180 a 200 mm. Plášťové tvárnice sa robia v troch vyhotoveniach. SF Mini v rozmere 320 x 320 x 330 mm, SF jednoprieduchová v rozmere 385 x 385 x 330 mm a SF2 dvojprieduchová v rozmere 730 x 385 x 330 mm. Montážny návod komína Prespor Safety Fire pri použití jednoprieduchovej tvárnice určenej pre dimenzie šamotových vložiek 160, 180 a 200 mm. Pod komínovým telesom musí byť prevedený kvalitný základ. Komín musí byť od ostatných konštrukcií dilatačne oddelený. Na dilatáciu sa používajú izolačné dosky z minerálnej vlny. V prípade založenia komínového telesa na stropnú či inú stavebnú konštrukciu musí byť overená jej únosnosť statickým výpočtom. Na hrubý základ v mieste montáže komína sa položí hydroizolačná vrstva. Prvá tvárnica SF0 sa osadí na maltové lôžko. Vo väčšine prípadov sa zaplní zhutnenou, polosuchou betónovou zmesou v celej výške tvárnice 330 mm. Komínové tvárnice sa lepia tenkovrstvým lepidlom na presné tvárnice. Komínová tvárnica SF1 pre kondenzačnú ímku má od výrobcu vykružený otvor priemeru 100 mm, ktorý zároveň slúži aj pre potreby zadného odvetrania. Pokiaľ sa tvárnica upravuje na stavbe, treba vyrezať obdĺžnikový otvor šírky 100 x 215 mm. Výrezy v tvárnici sa upravujú uhlovou brúskou. Do tvárnice sa vloží univerzálna komínová ímka s podstavcom. Alternatívne sa môže použiť komínová ímka výšky 65 mm bez podstavca. Táto ímka sa uplatňuje najmä vtedy, ak chceme riešiť odvod kondenzu v skladbe podlahy. Kladie sa do prvej tvárnice. Pri použití tejto ímky sa otvory v tvárniciach prispôsobia výškovým osadeniam vložiek KVA a KVB. Nasledujúca plášťová tvárnica SFA má vyrezaný otvor na osadenie komínových dvierok. V prípade úpravy otvoru na stavbe sa vyreže uhlovou brúskou otvor šírky 190 x 330 mm. Komínová vložka KVA s kontrolným vyberacím otvorom slúži na vyberanie sadzí z komína na tuhé palivo. Pri ostatných médiách slúži ako kontrolný otvor. Lepí sa na kondenzačnú ímku špeciálnym tmelom. Dohliada sa na tesnosť spojov. Armovanie komínového plášťa prebieha v celej výške komínového telesa. Armatúra sa zalieva cementovým mliekom. Jednotlivé prúty priemeru 6 až 8 mm o dĺžke približne 1,5 metra sa prekrývajú 10 až 15 cm. Komínová šamotová vložka KV je štandardná komínová vložka dĺžky 330 mm. Komínové vložky sa lepia špeciálnym tmelom, ktorý je súčasťou komínového systému. Tmel sa rovnomerne nanesie na polodrážky šamotových vložiek po celom obvode. Vytlačený tmel v spojoch vložiek sa zotrie vlhkou húbkou. Na izolovanie komínových vložiek sa používa skladaná lamelová izolácia z minerálnych vlákien. Prvá izolácia sa kladie na horný okraj rámika kontrolného otvoru. Pozor, musí byť použitá systémová izolácia. Má špecifické vlastnosti a je vyrobená pre komínový systém. Dvierka a vetracia mriežka sa upevnia do komínovej tvárnice samoreznými skrutkami TN35. Na lamelovej izolácii sa v mieste osadenia vložky KVB upravia výrezy presopúch tak, aby spodná a horná časť izolácie k sebe dosadla. Komínová vložka KVB slúži na pripojenie dymovodu od spotrebičov na komín. Komínová tvárnica SFB má z výroby vyrezaný otvor presopúch.
Pokiaľ sa tvárnica upravuje na stavbe, treba vyrezať uhlovou brúskou obdĺžnikový otvor šírky 260 x 330 mm. Sopúchová časť komínovej vložky KVB je opatrená tepelnou izoláciou sopúcha. Komínová vložka KVB v 90 stupňovom vyhotovení sa používa pri zaúsťovaní kotlov alebo kachlí. Spotrebič s komínom spája dymovod. Pri zaúsťovaní majme vždy na pamäti vzájomnú dilatáciu dielcov. Dimenzie dymovodu sú určené parametrami pripojeného spotrebiča a komína. 45-stupňová varianta komínovej vložky KVB slúži na zapojenie kozubov do komína. Umožňuje bezpečný odťah spalín s vysokou teplotou od spotrebičov typu kozub na tuhé palivo. Mimoriadny dôraz kladieme na dilatáciu v oblasti dymovodu a sopúcha. Na pružné uloženie kovového dymovodu do keramického sopúcha slúži komínový povrazec. Prestup stropnými konštrukciami. Prestup vodorovnými stavebnými konštrukciami musí byť vždy prevedený tak, aby umožňoval vertikálnu dilatáciu plášťa komína. Otvor stropnej či strešnej konštrukcie musí byť prevedený vždy väčší minimálne o 40 mm. Medzera medzi plášťom komína a vnútornou stranou otvoru je dodatočne vyplnená tepelnou izoláciou minimálnej objemovej hmotnosti 100 kg na meter kubický, tak aby bola umožnená dilatácia. Otvor nesmie byť k plášťu komína nikdy dobetónovaný alebo inak spojený s plášťom komína. Pri prestupe drevenými konštrukciami, strop alebo krov, musia byť zachované všetky predpisy. Minimálna odstupová vzdialenosť od drevenej konštrukcie má byť 50 mm a vzniknutý priestor tiež vyplnený nehorľavou minerálnou rohožou objemovej hmotnosti minimálne 100 kg na meter kubický. Kvôli stabilite komína je nutné armovať plášťové tvarovky armovacími tyčami kladenými do armovacích otvorov v rohoch plášťovej tvarovky po celej výške komína. Armatúra sa zalieva cementovým mliekom. Jednotlivé prúty priemeru 6 až 8 mm a dĺžke približne 1,5 metra sa prekrývajú 10 až 15 cm. Posledná komínová izolácia sa zreže tak, aby končila v úrovni poslednej komínovej tvárnice. Omietnutie nadstrešnej časti komínového telesa. Jednou z variant povrchovej úpravy nadstrešnej časti komína je omietnutie fasádnou tenkovrstvou štruktúrovanou omietkou. Doporučovaná skladba: lepiaca stierka, armovacia sklotkanina, sklotextilná mriežka, penetrácia, univerzálny základ, fasádna tenkovrstvá štrukturovaná omietka. Druhou alternatívou vyhotovenia nadstrešnej časti komína je použitie komínového nadstrešného dekóru. Na poslednú plášťovú tvárnicu sa nanesie tenká vrstva malty. Na toto maltové lôžko sa osadí dielec dekóru. Každý dekór sa starostlivo vyrovnáva pomocou vodováhy v oboch smeroch. Vnútro jednotlivých dielcov má zhodný tvar s plášťovými tvárnicami, takže stavba prieduchu prebieha obdobným spôsobom ako pri predošlej alternatíve. Jednotlivé dielce dekóru sa vždy pootočia o 90 stupňov. Všetky stavebné zásady tejto úpravy, hlavne vystúženie nadstrešnej časti betonárskou oceľou a zálievkou, sú zhodné s predošlými. Nadstrešný dekór sa vyrába iba v jednom prevedení, pre tvárnicu SF jednoprieduchovú. Má rozmer 400 x 400 x 100 mm. Sklocementová krycia doska tvorí nadstrešnú časť komínového telesa. Do poslednej komínovej tvárnice alebo nadstrešného dekóru sa uchytáva cez armovacie otvory pomocou skrutiek a podložiek. Medzi poslednou plášťovou tvárnicou a sklocementovou doskou vznikne medzera 10 mm, ktorá zabezpečuje zadné odvetranie komínového telesa. Táto medzera pod sklocementovou doskou je potrebná hlavne pri využití keramickej hlavice. Ešte pred jej osadením sa upraví výška poslednej šamotovej vložky. Presah vložky nad límcom sklocementovej dosky je 30 mm.
vložka sa zreže uhlovou brúskou. Glazovaná keramická hlavica slúži na ukončenie komína a zabezpečuje dilatáciu šamotu. Pred osadením hlavice treba na jej dolnú dosadaciu plochu nalepiť samolepiacu kompresnú pásku, ktorá je súčasťou balenia hlavice. Keramická hlavica sa nalepí na poslednú zrezanú šamotovú vložku KV tmelom určeným na lepenie šamotových vložiek. Do keramickej hlavice sa zasunie Meidingerova hlavica, ktorá zabraňuje zatečeniu do komínového prieduchu a zároveň priaznivo pôsobí na ťah v komíne. Ďalšie alternatívy ukončenia komína sú pripevnením komínovej kónickej hlavy alebo dilatačnej manžety, obe z nehrdzavejúcej ocele. V prípade použitia kónickej hlavice má presahovať výška poslednej šamotovej vložky 100 mm nad úroveň krycej dosky. Na fixáciu komínovej hlavice sa použije teploodolný tmel. Kónická hlavica zabezpečuje funkciu dilatácie šamotového prieduchu a zároveň funkciu zadného odvetrania komínového systému. Meidingerova hlavica je kompatibilná aj s kónickou hlavicou. Pri tretej alternatíve ukončenia komína s nerezovou dilatačnou manžetou sa zreže posledná šamotová vložka 20 mm pod hornou úrovňou posledného dekóru alebo plášťovej tvárnice. Osadí sa sklocementová krycia doska. Dilatačná manžeta slúži k dilatácii komínového prieduchu a súčasne k zabezpečeniu zadného odvetrania trojzložkového komínového telesa Safety Fire. Manžeta je upevnená do krycej dosky zasunutím a zatmelením. Na komínovú dilatačnú manžetu je možné osadiť Meidingerovú hlavicu. Pri dodržaní všetkých montážnych a prevádzkových predpisov vám bude takto zmontovaný komín slúžiť po celú životnosť stavby. Samozrejmosťou je pravidelné čistenie komínového telesa, ktoré sa riadi platnou vyhláškou Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Čistenie komína zverte odborníkom, kominárom.